Mi nadáva, že jej som to neurobil nikdy. Hej, tak... Jasné. All hung up on imaginary problems. You gotta focus on what's real, man. Prvá trieda. Ten už ide. Jedalenský dozor. Aha, tam je vpravo. Tu a už ako pomaly. Oni pomaly, chodí strašne. Nie, ale však tam je zastávka. Čo ti pere, ale však to fakt... On bude čakať na tej zastávke, ty kokso. Mňa picne. Že tebe to není náhodou jedno? Má byť jedno. Ale možno všetci aj tak hlúpi. Však vidím, že ty si... No, veď teraz sa tak skloň, nohami podrepni a urob krok dopredu. Ešte nám zamávaj do kamery. Lukáško sa hrá. Je to hravý chlapec. Poslúcha na meno Lukáš. V Prešove, v Kanaši a zajtra na ceste vo vlaku. A veľa vás je, Klára. Ešte aj fotiť stíha potom. Chcete nejaké vy? Natočíš nás? Makaj, rýchlo. Ja som bol zadusila od do... Táto Pavlíková zrušila stredka kvôli svojmu frajerovi. Vidíte moje fúsky? Môžeš niečo povedať, aké máš skúsenosti zatiaľ z tohto leta? Pohode, nasmial som sa. Prebrali sme životne dôležité otázky ohľadom viery. Týmto by som chcel pozdraviť Mišku maličku, ktorú máme radi. Som v Stonehenge. Dáme Stonehenge.
To postavím. Tak asi ne. Príď na Andrej Šprudovú veselicu. Petr Žálka. Úpek. To pofotil. Toto nie je gogo. Teraz to prichádza, kto nás čaká, ale... Potlač aspoň. Ani vás? Ani nás, to je strašné, ty koksy. Úplne hrozné to ľudia, to je strašné. Poď na to. Čo nám ešte k tomu chceš povedať? Úžasný, že sa hambím. Vážení televízni diváci, na druhej strane prechodu stojí Lukáš Pašňovský a odmieta ísť na červenú. Aj keď tu nebolo proste ani jedno auto. Ja si to naozaj veľmi vážim, ale z istého dôvodu mi to práve v tejto situácii prišlo trochu zbytočné. Ahoj, ja som Marian Kolo, vítam ťa v puste a toto je náš auto, ne ten koník. Ty si tak pustý, jak moja manka. Tvoja manka je tlstá? Čo, váži? To je normálne, že Vytrúbol, hej. komunista. Však ale... Prejdi ho. Zabij ho. Zhebne, pôjde do neba. Svetých ľudí. Budeš sa modliť? Tak podľa mňa, ja mu verím, že on sa modlí stále. Je to také nepríjemné sedieť nepripúkaný. Čo proste? Maňa, vieš, jak to chodí? Vybral si si. Čau! Toto ale musíš si niekde dať. To je hnus velebnosti, fuj. Čo nazývaš? This is my set. La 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 la. La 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 la. La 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 Vítajte priatelia v tomto vlogu číslo 9. Jak? Tak? Nie, počkaj. Čomu? Volaj sa tak. Aha. Tak? Nie. Jak? Tak? Volaj sa. Volá. Tak? To po maďarsky. Remo katoličeský. To vy ste na videu, čo to Media card almost full. Baba. Čau!